ale ne? Tak čo, devčatá, bojíte sa? Hej, trošku. Toto bude že takzvaná originál sladká pomsta. Úsmev do kamery. To bolo jak z filmu. Au. Susunka je prvá. Myslím si, že by si zaslúžila také lípánky nejaké, vieš? Pomsta. Pomsta je sladká. Go together. Birds of a feather, you and me. We change the weather. Takže na druhou nohu. S Pájou máme tradíciu, že si dávame prsenky na nohy, ale neukážu je zdarma. Dúfajme, že tým Pavel Jeny niečo nenaznačuje. Oh shit, ne. To je tak těžký, holky. To je přehnaný. Dneska si mi řekla, že si mi nevěřila. Chytala som až 2 plné šláčky. A zlomil na mne koláč. Jedna pusa mi nestačila, takže musíme ještě druhou. No. Cože? Moc si toho vážím, že tě tady mám, Ja taky. takže proto máš ten prstínek. Kika už dostala a ty ještě ne. To je válka. Promiň, Tone. Pusinku mám rád najradšej sladkú. Za support, ktorý od Jeny mám. Tento prsten dám Dominike. Dúfam, že budem mať peknú pusu po svadbe. Toto chcem dať dáme, ktorá by si mala viac vážiť seba a počúvať aj svoje kamarátky. Je ma poboskala Daná. Napriek tomu, čo je spravil. Nebudem to robiť ťažké a... A už si nájdi poriadneho, jak sa hovorí, chlapa. Takže ja verím, že to ešte nejako zvládneš. Asi je to tuším jasné. Sa teším. Áno? Ale nevítam toho moc, dúfam. Tomáš vie byť gentleman ešte aj keď si dáva niekomu šlahačku do ksichtu. Úprimne som rozmýšľal, ale myslím si, že je to ja. Mal by to hlavne slúžiť ako nejaké ospravedlenie za to, ako som sa možno choval. Pre Gabču to musí byť naozaj zmetočný deň. Takže prepáč. Mrzí ma to, Na mňa. ale dom časy tedy. Holky, ste fakt super, takže